Prinášame vám aktuálne športové správy televízie Poprad. Vitajte. Popradskí futbalisti sa už zabývali v novom ročníku druhej ligy. Štart mali úspešný. Po víťazstve nad Dubnicou dokázali zverenci Mareka Petruša pred týždňom remizovať v Banskej Bystrici 3-3. V treťom kole sa im v sobotu do tretice postavil do cesty nováčik, tentokrát Tatran Prešov, ktorý dve sezóny ako Fortuna ligista strávil v azile v popradskom NTC. Futbalisti FK Poprad odštartovali sezónu dobre. Po dvoch kolách mali do soboty na konte 4 body. Ďalšie si chceli pripísať v zápase tretieho kola proti staronovému účastníkovi druhej ligy z Prešova. Zápas začal svižne, ale tvrdo. Oba týmy si od začiatku nič nedarovali. Útočnejší boli hostia a v 10. minúte už vyhrávali. Odcentroval Lukáš Micherda a hlavou sa zblízka presadil Petr Hošek. Popračania pohrozili v 19. minúte, keď obranu Tatrana vyzvrtal Vlado Kukoľ, ale jeho delovka bola zrazená na roh. Prešovčania boli smerom dopredu nebezpeční aj naďalej. V 22. minúte sa rútili dvaja na nesformovanú obranu bielomodrých. Hošek posunul Strachanovi a len obetavý zákrok Palšu zabránil pohrome. Do priestoru brány Prešova trafil poprvýkrát až Lukáš Horvát v 25. minúte, ale v záklone ponúkol hlavou brankárovi Lukáčovi lahôdku. Čoraz viac odvážnejší boli domáci. K priamému kopu sa postavil Stano Šesták v 35. minúte a jeho pokusu chýbalo pár centimetrov. Práve Stano Šesták vybojoval v poslednej možnej chvíli prvého polčasu pokutový kop a s prehľadom ho premenil. Aj druhé dejstvo bolo na ostrie noža. Do šance sa v ňom ako prvý dostal Erik Micovčák z Prešova, ktorý poslal loptu na Maleca spoza 16, ale domáci brankár bol pripravený. 1590 divákov tlieskalo akcii Popradu zo 70. minúty po osi Maslo, Zekucia, Šesták. Posledný menovaný opečiatkoval Brvno. Škoda, pretože hostujúci Michal Kraľovič zo štandardky posadil loptu na hlavu Petra Hošeka v 73. minúte a ten svojím druhým gólom v zápase opäť hlavou poslal hostí po druhýkrát do vedenia. A to nebolo z jeho strany všetko. Hetrikom sa v rozhodenej obrane Popradu zaskvel v 82. minúte a pochoval nádeje domácich na úspech. Frustrovaný Poprad prehral s Prešovom 1-3. Zápas se nám vydařil, jo, celému týmu, myslím si, že jsme hráli velmi dobře. Jo, byli tam okamžiky, kdy jsme vlastně hru ovládali a docela jsme si zkusili věci ze hry, ze standardky. Chtěl bych pochválit celý tým za pracovitost, odhodlání v tom zápase, bojovnost. Niekedy futbal nemá logiku, snažilo mužstvo nie je čo vyčítať, snažili sme sa. Dá sa povedať, na ihrisku sme prevažný čas dominovali, lenže stále sme doťahovali náskok. Chlapcom neviem čo vyčítať, bolo tam nasadenie. Ja si myslím, že aj tá kvalita bola akurát chyba, lepší výsledok. Popračanov čaká už v stredu vstup do nového ročníka slovenského pohára, keď v rámci tretieho kola pocestujú k nováčikovi 4. ligy Sever do Starej Ľubovne. V sobotu 11. augusta odohrajú ďalší ligový zápas v Skalici a doma sa predstavia v sobotu 18. augusta o 19. proti Lipanom. To je na teraz všetko. Už v nedeľu popoludní vám prinesieme reportáž o zápasu popradského Bčka v 4. lige proti Starej Ľubovni. Snáď sa nebude opakovať scénár so Sabinovom. Nechajme sa prekvapiť. Dovidenia.